City Gym, najväčšie fitness centrum v Prešove, čaká na vašu návštevu. Na cvičebnej ploche 540 m2 nájdete okrem kvalitných posilňovacích strojov značky Technogym aj príjemný personál, profesionálnych inštruktorov a široké spektrum cvičebných programov. Len v City Gyme máte jedinečnú možnosť vychutnať si vašu rannú kávičku v príjemnej atmosfére. A hneď po nej sa váš plnohodnotný tréning môže začať. Naša kardiozóna ponúka profesionálne bežiace pásy, stacionárne bicykle, orbitreky či originálny veslovací trenažér. Ak ste v oblasti posilňovania začiatočník, uvítate radu skúsených fitness inštruktorov, ktorí vám radi zostavia tréningový plán, prípadne jedálniček podľa vašich osobných požiadaviek. Bohatá ponuka posilňovacích strojov nie je v City Gyme jedinou výhodou. Ponúkame individuálne a skupinové tréningy v klimatizovanom prostredí, cvičenie pre každého, dokonca aj pre deti. Jedine u nás máte k dispozícii najväčší výber doplnkov výživy, ktorý zefektívni výsledky vášho tréningu. Vyskúšajte trendovú fitness latino hodinu zumby, bojové tejbo, relaxačno spevňujúci pilates, fidlopty pre každého, intenzívny indoor cycling či formujúci tréning bodyform. Ponúkame novinku, cvičenie pre najmenších, baby aerobik pre všetky mamičky, ktorým záleží na zdraví ich detí. Plánujete schudnúť alebo naopak nabrať čo to do objemu? Neotáľajte a nedávajte si ďalšie zbytočné predsavzatia. Jednoducho príďte k nám. Pre vaše lepšie podnikanie ponúkame prenájom reklamnej plochy. Naše stroje čakajú už len na vás. City Gym. Nájdete nás v ZLC Max na 3. poschodí. Pohodlie, komfort, bezproblémové parkovanie jedine v City Gyme. City Gym, Vyhorlacká 2, Prešov.